Vitajte, ja som Smelda a dnes by sme sa mohli porozprávať na tému odber za odber. Na prvý pohľad celkom neškodné. Napíšete komentár, One eternity later. no dobre, možno viac komentárov. Niekto vám na to odpovie, vy mu odpoviete, dáte si odber za odber, obe strany sú spokojné. Avšak tak to nie je. Vy možno budete mať z toho odoberateľov, natočíte nejaký špeciál, budete mať z toho dobrý pocit, avšak tí odoberatelia sa o vás nezaujímajú, je im to jedno. Dôležité pre nich je iba to, že vy ste im dali ten odber a ináč ste im úplne ukradnutí. Budete mať málo pozretí a málo lajkov, pretože im je vaša tvorba ukradnutá. A pritom je tu ešte veľa iných možností, ako tých odoberateľov získať. Napríklad, keď budete zlepšovať svoju tvorbu, tak by tí odoberatelia nejakým spôsobom k vám mali prísť. No, teda mali. Poďme sa teda na YouTube pozrieť, čo sú vlastne odoberatelia. Množstvo odoberateľov vášho kanála YouTube je metrický údaj, ktorý vyjadruje počet ľudí sledujúcich váš kanál. Myslíme si, že kanály by mali rásť vďaka kvalitnému obsahu, ktorý láka divákov, aby sa prihlásili na ich odber, nie vďaka umelým alebo organizovaným výmenám. Ponuky typu odber za odber sú zakázané. Ide o ponuky prihlásenia sa na odber kanála iného autora iba preto, aby sa daný autor zas prihlásil na odber vášho kanála. Autori, ktoré takéto ponuky dávajú, riskujú pokles počtu odoberateľov, uloženie sankcie za porušenie zmluvných podmienok a dokonca zrušenie kanála. Ešte je tu jeden bonusový spôsob, ako môžete odbery získať, a to je jednoducho tým, že si ich kúpite. Existujú služby, ktoré vám napríklad za 5 eur dajú 5000 odoberateľov, avšak to však ani netreba komentovať. Tí odoberatelia sú nejakí roboti, ktorí sa uvažujú. O nie, že sa to nedieje. Myslím, že k tomu už netreba nič dodať. Nejakých robotov vaša tvorba na 100% zaujímať nebude. Mimochodom, môžete dať odber. Je to stále zadarmo. No a čo na tieto dva spôsoby YouTube? Umelé zvyšovanie počtu odoberateľov. Okrem toho služby, ktoré sa snažia zvýšiť počet odoberateľov na YouTube automatizovanými prostriedkami alebo cez trhovisko, porušujú naše zmluvné podmienky. Je v poriadku, ak sa prihlásite na odber kanála svojho priateľa alebo vyzvete členov publika, aby sa prihlásili na odber vášho kanála. Zakázané je to vtedy, ak to robíte ako súčasť výmeny. Pravidelne overujeme legitímnosť účtov, ktoré sú prihlásené na odber vášho kanála YouTube. Takže ako by som to zhrnul, jednoducho robte kvalitný content, nedávajte Ak by ste niekoho videli, že takéto ponuky dáva, tak mu určite napíšte nie, napíšte mu možno aj niečo iné a tiež ho môžete reportnúť. Avšak aj ja som sa už takýmito ponukami stretol. Jednu som prijal na tomto hlavnom kanáli, avšak nedávno mi prišla ponuka na môj druhý súkromný účet, avšak na tú som už nereagoval. Nedávno dokonca ten človek dosiahol 100 odoberateľov, teda väčšinou asi iba týmto spôsobom. Samozrejme natočil video, akí sú tí jeho odoberatelia úžasní, že ho sledujú. Věřte tomu nebo ne, ale dnešek je pro mě z nejvýznamnějších dnů mého života. Dnes jsme společně dosáhli 100 odběratelů. Tímto videem bych chtěl poděkovat všem, kteří mě lajkují, komentují videa a odebírají. Ak by ste sa chceli skontaktovať s niekým, kto má v tom prax, tak samozrejme v popisku máte linky na obidva tieto kanály. Ak sa vám toto video páčilo, tak určite tam dajte like, mňa to naozaj veľmi poteší, teraz to chcem zdôrazniť, dajte tam ten like. Môžete dať nejaký komentár, komentáre ma vždy tiež veľmi tešia, alebo to zdieľajte hlavne s takými ľuďmi, ktoré tieto odbery za odbery dávajú a nekosia hlavne.